Už nahrávám. Vandale. Co? Však ale to sa odlepí. Ne, počkaj, uletáva to. Dobre. Zuzánka v akcii. Oh my god. Ale akože ja... Tam to mám ako lepiť. Daj na druhý strom. Daj. A ja nevím kde. Poď dále. To byla dobrá poznámka pro jedného nejmenovaného člověka. Jo, máš to dovolené. Že máš to dovolené. Ode mě nestačí. Samozrejme. Si môj zákon. No. Hej, jak ty? A ja mám nice day. A dávam ho niekomu? Kto potrebuje úsmev. Takže, všetci to ste to videli? Hýbajte tam a to vodojíne. A užívajte si krásny slnečný jupi. Slnko je niekde v prdeli. Pa, pa.